Jednou z hlavných tém posledného aprílového mestského zastupiteľstva bolo schvaľovanie záverečného účtu mesta za rok 2023. Jeho predkladateľom bol vedúci finančného oddelenia mestského úradu. Rozpočet na rok 2023 bol schválený ako schodkový v výške 2 704 659 eur. Po započítaní finančných operácií bol schválený ako vyrovnaný. V priebehu roka sa schodok navýšil na 3 512 182 eur a výsledok rozpočtového hospodárenia za rok 2023 je schodok vo výške 1 816 825 eur a 27 centov. Po započítaní finančných operácií je rozpočtové hospodárenie prebytkové vo výške 570 914 eur a 25 centov. Ďalším dôležitým ekonomickým faktorom je zadlženosť mesta, ktorá je na hranici štvrtiny ročného rozpočtu mesta. Je na úrovni 24,32%. Je to mierny pokles oproti predchádzajúcemu roku približne o 1%. Tento pokles je spôsobený tým, že mesto pravidelne spláca úvery a tým, že aj mierne rastú bežné príjmy mesta. Pozitívny výsledok záverečného účtu dosiahlo mesto úspornými opatreniami, a to aj vo svojich rozpočtových organizáciách, technických službách a mestskom kultúrnom stredisku. My sme v priebehu roku 2023 dali za úlohu aj riaditeľom príspevkovej organizácii 5% viazanie výdavkovej časti, ale aj samotné mesto, a máme čerpanie niekde na úrovni 96,31%, to znamená tiež nejakých 5% výdavkov sme chceli obmedziť v roku 2023, kdežto príjmová časť bola naplnená na 99,88% a treba poďakovať všetkým zamestnancom aj mesta, aj mestských organizácií, lebo ako celok to dopadlo lepšie, ako sme predpokladali. Celkový pozitívny výsledok hospodárenia mesta v roku 2023 bol málo očakávaným, no milým prekvapením. Máme v podstate lepšie hospodárenie, ako sme si nastavili v rozpočte, čiže nezúfal by som, pretože fakt veľakrát bolo povedané, že nie je dobré hospodárenie mesta, ale vychádzali sme z toho, že bude zlé hospodárenie mesta, takže skončilo to lepšie, ako sme očakávali. Ja som naozaj bol milo prekvapený, priznám sa, hospodárením technických služieb. Čo ma milo prekvapilo naozaj, to bolo mestské kultúrne stredisko, kedy jednoducho, aj čo sa týka výnosov a nákladov, išli rapidne hore. Náraz kultúrno-spoločenských podujatí bol enormný. Keď som si porovnával predcovidové obdobie rok 2019, to naozaj mestské kultúrne stredisko sa ukazuje v porovnaní možno s inými kultúrnymi zriadeniami iných zriadovateľov veľmi životaschopné. Na rokovaní mestského zastupiteľstva však zazneli aj riziká hospodárenia, ktoré sa pravidelne opakujú v poslednej poldruha dekáde. Naraz príjmu z podielových daní pre samosprávy nekopíruje narast výdavkov. My tie výdavky musíme hlavne v mzdovej oblasti plniť a v oblasti školstva. Tam platí kolektívna zmluva vyššieho stupňa a my ako samospráva ju musíme naplňať. Takisto kolektívnu zmluvu vyššieho stupňa pre zamestnancov vo verejnom sektore, tam bol narast platov určený vládou a my to ako samospráva musíme rešpektovať. Ešte príjmová časť nám nejde takým rýchlym tempom, to znamená dane od štátu nejdú takým rýchlym tempom, ako idú výdavky, to znamená tam sa tie nožnice roztvárajú už pomaly 15 rokov. Negatívnym parametrom je i neustále klesajúci prebytok rozpočtu mesta brzdiaci vlastné investície. Ten problém začal prakticky prvou ekonomickou a hospodárskou krízou. Možno občania si to pamätajú ako nejakú hypotekárnu krízu v roku 2009-2011, kedy v roku 2009 sme napríklad generovali prebytok hospodárenia 770 tisíc eur a medzi rokmi 2009-2014 sme prakticky mali záporné hospodárenie, ale čo nám legislatíva umožnila. V roku 2014 napríklad sme mali záporné hodnotenie 790 tisíc eur a odtedy naozaj máme veľký problém sa dostať na plusové hodnoty, aj ktoré, keď sme aj boli roky, sme sa dostali, tak jednoducho tá suma toho prebytku bola nízka. A prakticky teraz sa pohybujeme, že nejakých 6 tisíc eur roku 2022, potom nejakých 20 tisíc, 23 a 24 sme vygenerovali naozaj biedných nejakých 40 tisíc eur. Faktorom znižujúcim tvorbu prebytku sú tiež rastúce úroky za úvery v bankách. Pokiaľ sme niekedy platili úroky z úverov ročne vo výške 30 až 50 tisíc eur, v súčasnosti je to nejakých 150 tisíc eur, čiže ten nárast úrokov z úverov je značný. Pravdepodobne sa na to už musíme nachystať, že tá suma bude zhruba ročne zhruba na úrovni 150 tisíc eur, ale keď to rozdelíme predchádzajúce obdobie, keď to bolo nejakých 50 tisíc, teraz je to 150 tisíc, čiže to je ďalších 100 tisíc z bežných výdavkov, ktoré sme museli pre banky vynaložiť. Naviac oproti tomu, ako to bolo v minulých obdobiach. Príbeh rokovania tohto bodu mestského zastupiteľstva ako jeho celého príbehu si môžete pozrieť zo záznamu na webovom sídle mesta Levoča.